Neexistuje zápletka, ktorá by opodstatňovala 1000 strán v jednej knihe. Proste nie. Toto je dĺžka It od Stephena Kinga. S hocikým to rád prediskutujem a fakt by ma zaujímali argumenty za tie tehly. Mám pocit, že aj pri príkladoch s kvalitnou prózou, ako napríklad Terror od Dana Simonsa alebo to od Stephena Kinga, skončíme s telenovelovou chorobou. Teda opisujeme deň každej postavy z okolia ad nauseam, čo neskutočne spomaluje riešenie hlavnej zápletky a ja by som tu trošku worldbuildingu úplne v pohode oželal. Napríklad tie dve spomínané knihy mohli pre vlastné dobro vyškrtnúť 300 strán a proste sa zamerať na hlavnú dejovú líniu. Ja milujem thrillery aj horory, no napriek tomu som It skoro nedočítal, ako popravde o moc by som neprišiel. A Terror ma v polovici knockoutoval tými nekonečnými opismi zamrzajúcich náborníkov v 8-čkovom fonte od okraja po okraj. A liek je pritom tak prostý. Stačí rozdeliť jeden gargantuánsky príbeh na 2 alebo 3 knihy, každá so svojou premisou, zápletkou aj vyvrcholením. Ako Pán prsteňov. Seriózne, ak mi teraz niekto odporúča knihu nad 700 strán, tak ju zvažujem, až keď fakt nemám čo iné čítať.